Do hlavy prebit, daj pokoj! On si proste nedá pokoj, ľudia. Ten pán X, to je prebit, ale má svoj štýl a to rešpektujem. Vítajte v 20. okrúhlej epizóde Residenta Evil 2, tohto remakeu. A pokračujeme v našich výpravách, popisej dám mať odkaz na odpočúvané kanály, ako aj možnosť ako odpočúvať moju tvorbu, ak by ste o to mali záujem. Je čas vypadnúť z policajnej stanice, zachrániť Cherry, lebo tá je v sirotinci, kde udrží ten starý Previd Irons, lenže... Ako to povedať? Vieme, že pán Irons stretne pána Birkina, pána Podporáka. Takže poďme na to. Pán X, majte sa. Máme celkom solidnú výpravu, verím. Výpravu. Aj cieľ výpravy, samozrejme. A vydávame sa do ulic. Na Raccoon City, teda Mývalova. Tak. Kartičku máme. Otvoríme to. Dostaneme sa odtiaľ to, čo poviete. Tak. Vop. Ale no tak. On si fakt nedá pokoj. Poď, Claire. Claire. Bež ako o život, prosím. Jejda, zelená bylina, dobre. Je tu ešte niečo? Ideme. Bežíme. No tak. Hej! Padaj z tejto stanice! Prečo ideš za mňou? Prečo si taký otravný? Nebuď taký otravný, prosím ťa. Okej, kadiaľ. Ja som to trošku pozabudol. Ja aj tadiaľ musíme ísť. Chlapici? Mohli by ste to, prosím vás, otvoriť? Ďakujem. Ste velice milí. Hej, pán X, zostaň tam. Prosím, zostaň tam. Daj už, prosím ťa, pokoj. Čo ste všetci takí otravní na mňa? Nehambíte sa. Mladé dievčo, takto prenasledovať. Daj aj ty pokoj. Dobre, bežíme. Poďme. Looks like the only way forward. Haló? Toto je trošku divné, že zrazu za vami nejde, aj keď vie, kam idete. Dobre, vládli sme utiec pánovi X. Joj, žiadne predmety. Tu je ten obchod s tými, no, s strelnými zbraňami. Tam sa nemôžeme dostať. Tak. A ideme hľadať istý sirotinec. Ten by mal byť... Možno tam tá budova, ak sa nemýlim. Máme to tu nejako naznačené? Nemáme. Máme len ísť zachrániť Cherry, no, ktorá zatiaľ uteka starému Previtovi Ironsovi. Hádže mu kyselnú do ksichtu a všetko. Umbrella, no iste. Hehehe. Korporát. Akože nemám nič voči korporátom, ale Umbrella to trošku... Predsa len trošku preháňa. Á, je to tam. Tam sa musíme dostať. Vidíte to zelené? Tú bránu? Ale no tak. Akože... Nebolo by možno odveci si nejako tých psíčkov zbaviť už teraz? Je to možno mrhanie, ale prečo nie? Máme o dva problémy štvornohé menej. Oh. Dobrý deň, pani. Dobre. Je tu niečo na zbieranie? Nie. Les Claire, nech za nami nejde. Tak ty si ešte prežil. Ty štvornohý diabol. Hehehe. Ale dobre, akože prečo nie? Mám... Jaj, teraz musíme prejsť týmito satanistickými
priestormi. Dobre. Žiadni zombíci. Ja viem, že tam si. Ja som to vrčanie počul. OK, no. Ja myslím, že aby sme si zhodnotili situáciu, my musíme ísť cez to basketbalové ihrisko. Otázne je kade. Dobre. Liečenia, výbušniny a všetko. Nôž... Čo máme vyzbrojené? Je aj granát. Dáme si teda nôž. Fú. No, som zvedavý, kam sa dnes dostaneme, lebo... OK. Ja ťa počujem, ty štvornohy. Stačilo ti? Vy svorka. Ešte máme dve tieto kyselinové. Tak poď! Tak poď! Ani nejdu. OK, blížime sa, to je hlavné. Kam zmizol ten... Hafan? Viete čo? Viete čo, mne to nevadí. Ja nepotrebujem vedieť, kam to zmizlo. Ja som rád, že sme sa dostali za nich. Dobre. Ozaj, môžeme si ho obzrieť. To je fešák. O, a tu malý obed, vidím. No. Tam vidím bylinu v diaľke. Ale no tak. Viete čo? Vôbec to neľutujem, že som použil na psov. Na psov tieto strely. A keby niečo, ak by sa tu niekto oháňal tým, že sú to predsa len psičkovia. Viete čo? Skúste sa vymaznať so zombie psami, dobre? Buďte ticho, prosím vás, o tomto. Oh. OK, sú tu nejaké predmety a tu by malo byť už... Ten sirotinec by už mal byť tu hore. OK, ako sme na tom? No zdá sa, že to jedno liečenie navyše je celkom na nič. Ale nepodceňujme to. Neviem, viete, kde je úložná pozícia najbližšia, takže... Radšej poďme opatrne. Nejaké predmety. Myslím, že s obsami by sme už mali mať pokoj. Ale myslím iba. To nič neznamená v mojom žargóne, že myslím. OK. Ajaj, autobus. Autobus hrôzy. Dobre. Claire, si odvážna. Jaj. Mývalov. To je... Uh-oh. A hýbe sa. Alebo... Per... Jejda. Karabum! OK. Stále to nie je všetko, čo sa tu dá zobrať. Je tu niekde ešte Hafan. Hafanko! Hafanku! Haló? Bolo niečo v tom autobuse? Ešte? Tyjo, podívajte na ten volant. 90. roky, to boli autobusy. Čo dnes? Klimatizácia a všetko. Ja som ho asi fakt trafil tým granátom.
That's gotta be the orphanage. Naozaj? Nehovor, Claire. Kapitánka obvious. No ja som slepúch, priamo tady. Modrá bylina. A to je všetko, okej. No, tak priamo pod nosom, dobrá, ale aspoň máme všetko, čo sa dá získať. Tak, poďme do sirotinca. Oj, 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 to sú krásne. Ja milujem tie animácie. Ako keby to malo byť, viete, akčné, cinematické, že fuj, hľadal sme sa sem dostať do tohto sirotinca. A predtým dve sekundy doslova tam nič nebolo. Takže tu sme už boli. Teda... Boli sme tu za Sherry. No a teraz... Keďže vieme z toho minulého... Keďže vieme z toho minulého hrania, že... nebola tu ešte Claire. Sherry, are you here? Á, to je tá kúpeľňa. A... Tu preliezla Sherry. Hej, hej, to je ono. Len ide mi o to, že... Vieme, že sem Claire nestihla doraziť minimálne. Keď sa diali tie udalosti, čo sme videli za Sherry. Tak, a vieme, kde skončili udalosti za Sherry. Bolo to v kancelárii. Pána Ironsa. Počkaj, tieto dvere sú zničené. Here comes Johnny. Okej. Je to tu podivné ticho, čo? Your fault. What? Took too long. What happened? Oh god. Get off me. Have you will. Yeah! Oh my god. Whoa. Jesus Christ. To nebol určite ten pán, čo si ho zavolala. Dostal si aliena. Pán Irons. Okej, dobre. Výborne, môžeme si to tu... preuložiť. Takže už nepôjdeme po uliciach. A totálne nové teritorium. Zdravím, slečna. Vy ste teda schytali, vidím. Tak. No. Pán Irons tu má nejakú tajnú chodbu. Je tu niečo? Že psací stroje, že sú tam dvere. Tak, poďme dole. Neviem, ako sa tu ten tunel objavil. Dobre. Žiadne predmety. Máme tu dokonca checkpoint. Ale... Tak čo ty? Nejaká interakcia? Do keľu! Go, go, go! Zdrahaj, Sherry! Claire! Toto nie je dobrý typek! Don't stop! Keep going! Maj sa, Sherry! Poďme. Sherry, come on! Ty tvrdohlavý prebit, daj pokoj! Daddy, no!
teda pán Birkin, nie že by som vás rád videl, ale ďakujem za pomoc aspoň s pánom X. Are you all right? Can you hear me? Claire? Claire, you have to get up. He's going to get us. Wake up! Wake up! Wake up. Wake up. Open your eyes. Hold still. Not infected. What the? Sherry? Where's Sherry? Sherry. Sherry's fine. Do you know Sherry? It's an impressive display of strength. What happened to her? We have to assess the situation. Who are you? I'm Claire. I didn't foresee this. Excuse me. Where is she? Hello? What? Annette. Tell me, what happened to William? I don't know. Who is that? The creature responsible for this. What? Oh! Can you help me find Sherry? Seems to be evolving much faster than expected. Where are you going? Look, I don't have time to play 20 questions. Everything's under control. I need to find Sherry. My daughter is not your concern. Nemala by byť tvoja hlavná koncern? To je mamka. Okej, ľudia, to sme teda dopadli. Ja neviem, kam išla Claire. Ale očividne sme našli jej mamku. To je pokrok. Takže už vieme. Niečo sa objasňuje z tej Leonovej kampane. Sherry Birkinová. Dcera jedného monštra, ktoré zmutovalo z vedca. No, nie je tam nejaká podobnosť, to mi chceš povedať? Máš niečo proti im? Ke? Náboje dúte s dútou špičkou. No, takže také trošku výkonnejšie. Okej, okay, namári revolver. Ozaj, konečne som si to ujasnil, prečo máme tento revolver. To je, keď hráte tento druhý prechod za Claire, tak dostanete tento revolver. Inak by sme hrali iba s tým malým revolverikom, čo máme za ňu od začiatku. Takže, odložíme, dve liečenia si radšej necháme, muníciu môžeme odložiť, teba nebudem používať. Teda možno ťa budem používať, ale na teraz asi nie, prkná už sú mi na nič. A vlastne v tom prvom prechode za Claire, ak by sme hrali za ňu najprv, tak by sme vlastne túto pištoľ zobrali so sebou. Viete, lebo by sme získali tú 9mm muníciu. Ale by ste vedeli, že to nie je tak, že ten revolver dostanete len tak. OK. To pak je tady. Ohledne G, teda G, toho G víru. Klinické štúdie G víru, finálna fáza. Než G vznikne, dovoluje... Inteligencia začne klesať. Paráda. To ako keby som bol pod Gevirom celý život, len nemám tie lepšie schopnosti, tú rýchlosť a všetko. A regeneráciu. Fyzické schopnosti, adaptabilný. Nosafra. Reprodukčné chovanie. Zárodok, tak to voláte, čo bolo pánovi Ironsovi. Šance na úspech sú vznik... No dobré. To by sme mali mať všetko z tejto kancelárie. Vysvobočili zo sirotince, no. Neviem, či sme ho dvakrát vyslobodili. Ja, ten pán X ako tam na pochodu je. To je frajer, že nedá pokoj. Čože? To fakt. Pani Birkinová sa nezdá, ale zamyká za sebou. Okej, kadiaľ teda. Je aj tady. Tak, poďme. No. A obdivujem ťa, Claire, teraz ako si tam zase skočila. Lebo je to veľmi príjemné územie. Asi ťa nepočuje, že?
No dobre. Tak sa vydáme tam, kam musíme. No. A tu by sme to mali spoznávať. Vítajte naspäť v kanáloch. Zase tady. A môže to byť aj horšie, Claire. Vždy to môže byť horšie. A radšej smrdieť ako výkali, ako byť výkalom. Dobre. Tu máme zase na tú ventilovú páku otvor, ktorú musíme získať. Ej, toto sme už videli. Teraz sa musíme postupne prebojovať do tej miestnosti. Haló? To tu ešte nie sú tí miláčkovia. OK, zatiaľ nemáme všetko. Nesmieme zabúdať, že toto je prepojené, takže modrú farbu tu nezískame. OK. Divné, za Leona. Už sme tu trošku mávali nejakých kamarátov, že? Ja. Potrelec diera. Aspoň takto ja volám. No to by sme už mali byť tady, že? Á, lanovka. Ja, som rád, že to komentujete rovnako. No predstav si, je tu lanovka. Neuveriteľné, čo? No a ideme zase do takej fázy hry, že... Povedzme, že sa to bude podobať. Ne? Ale veď som klikol space. Uhoj. OK. Použijeme liečenie. Nechce sa mi to tu... Nechce sa mi tu riskovať. I prebíti. Dobre, stačilo. OK, chlapiku. Vlastne to je možno spojené s tým, že... Teoreticky Claire sa sem dostane skôr ako Leon, ak tomu dobre chápem príbehovo. Nejak preto tam ešte neboli tie potvory. Viete, také tie veľké, hnusné. A tento most poznáme, že? Tu sme videli Adu. Uhuj, na takomto podobnom minimálne. Jo, ty si to schytal. OK. Toto by sme, toto poznáme heslo, SZF. Hehe, môžeme trošku podvádzať, už sa sem nevrátime. Tak sa mi to páči. Olo, ďakujem. Munícia sa... Riadiaci sál. Kopie e-mailu už šedí Umbrelly. Toto sme už čítali. Je to zúfale. A že o tom vedeli samozrejme. Počkať, sem sa už nechcem vrácať, takže ukážte mi čo tu... Jeden granátik? Hlavne, že to celé vyzerá, že tam je koľko? 3 granáty aspoň? A vop. A vop. What is this? Sherry, I told you I cannot leave here until my work is done. That's what you always say. Sherry? Why didn't you stay in the house? It was safe there. Hey, Sherry! I was scared. Those things were everywhere, and... You should have called the police. That's what we taught you. I did, but nobody came, and you didn't answer your phone, so... Sherry, I don't have time for this.
Oh no. Sherry! Sherry, I'm coming! Hold on, Sherry. I'll be right there. Viete jednu vec, aby som do seba dostal, lebo musím. Chápem, že tá mama rieši Williama, teda toho veľkého potvoráka. Ale prosím vás, veď pro tú svoju dceru pôjdem a dajme ju niekam do bezpečia, nie? Napríklad do toho nestu. Alebo proste nejaké miesto pre ňu nájdem. Nie, že tu beží po... Že tu beží po celých kanáloch a po všetkom. No, ich to sme už čítali. No a ako vidíte, čaká nás to isté, čo predtým. Šachová partia a podobne. Toto sme už čítali za Leona. A myslím, že to je dokonca taká istá hádanka. Takže ideme zaňať tie zástrčky. Kazetku nemáme. Máme tu ale mapku. Takže stará dobrá kanalizácia. OK, to by sme vlastne mohli ukončiť epizódu, že? Máme si jedno poriadne liečenie. A chcel by som ešte preskúmať... Munícia. To sú dobré kanály. OK, chcel by som ešte preskúmať tú miestnosť, ktorej sme tu hlavnú. Počkaj, stále tam je, že nájdi Sherry? Počkaj, iba pre tú srandu. Nájdi zástrčky, dobre. Tak, Sherry, neboj, dostaneme ťa. Teraz otázka, čo sa zmenilo tady? Počkať. Zase som si pomýlil dvere, pardon. Tady. Tu máme ten most. Tak, poď dolu. No jo. OK. Teraz otázočka. Ty tam zostaň ležať, prosím ťa. Je tu niečo nové, alebo nie? Zdalo sa mi, že tu niečo bude, ale... Asi si zle pamätám. Viete, nejakí nepriatelia, alebo čo? OK, červená bylina, to sa hodí. Moja to obľúbená páčka. Leonovskas. Jestli to zvláda tak zdaleko, je už skoro príď z miesta, musím sa niečo postarať, než odjedu, počujete niečo žiť. Ale všetko zavenila Umbrella, řekni to lidem. Takže Leon tu už bol a teoreticky je pred nami. Ja nechápem tú časovú kontinuitu. Ono všeobecne sa hovorí, že lórovo najbližšie kanonicky je vraj prvý prechod za Claire a druhý za Leona. Ale akože hádať sa o tom ja nebudem, je to kvázi jedno. Treba proste brať do úvahy, že obidva príbehy sa dejú navzájom kvázi. A potom ešte taký problém je, že Resident Evil 3, prvá polovica Resident Evil 3 sa odohráva pred dvojkou a druhá polovica po dvojke, takže ešte veselšie. Dobre. Daj! Previte. Viete čo? Kebyže neviem, čo ma čaká v tých kanáloch... Tak by som ten granát aj na teba použil, previte. OK, bylinky. A tady máme to heslo. 2, 12, 8. Dobre. Hupsík. 2, 12, 8. No, takto by mali dávať všade hesla. Že by ste ich okamžite videli. Tak čo tu máme? Vylepšenie na ten malý revolverik, čo má Claire. OK. Nejako sa mi nedarí uhýbať tým zombíkom. No dobre. Naspäť do safe roomu. Je ten malý revolverík? Kde som ho dal? Tady.
tady skombinovať a totálne sa zmení, čo je super. Ukážte, preskúmať. Ja aj vlastne môžete používať tie lepšie náboje. To je teoreticky, ak tie nové náboje ušetríme, tak tedy by sme si zobrali aj ten malý revolverík. Ale dobre, ja tu možno pomiešam nejakú muníciu medzi epizódami, každopádne dostaneme sa zase do kanálov. A ideme získavať zástrčky. Čo by sme teoreticky mohli spraviť ďalšej epizóde a mali by sme od toho pokoj, ale... Uvidíme, ako budeme stíhať ľudia. Každopádne ďakujem za pozretie tejto epizódy, v popise kde máte odkaz na odporúčané kanály. Ako aj možnosti, ako podporiť moju tvorbu, ak by ste o to mali záujem. Prajem príjemné hranie, majte sa!